O tom, že na Moravie bylo dobre, sa dovídáme z histórie Sámovej ríše. Kupec a handler Sámo a Veľkomoravané sa snažili prosadiť Moravu a tak postupne zabrali území sahající až po Zemplín na východním Slovensku, kus Polska a Uher. To bylo okolo roku 623, když Sámo zjednotil slovanské kmene, aby mohl lepší dolávat nájezdom Avarů. V tej době to nebylo nic veselého, facky a hlava lietali, hlava nehlava. Potom sa s chlapama Veľkomoravanama domluvil a pozvali zvierozviestu, Vierozviestu Cyrila s Betúrem. Akorát sa psal rok 863. My sme sa učili, že ich povolal kníže Rastislav, ale není to tak jednoduché a jasné. My sa domníváme, že to byla spíš Rosťova stará, protože v tej době Možom a Veľkomoravanom nic nescházelo. Zem nebyla vyčerpaná, hnojivo sa prirodzene hnojem, bez uměláků, obilé bylo veliké, zrna bylo dost, tým pádem byl chleba levný, ovoce a zelenin sa urodilo a sama rostla. Vína z Lihovice byly plné bečice a chlapí Veľkomoravané žili v blahobytu. Ja nemám výlet. A tak sa Rosťava stará a další baby domluvili, byli naštvané, že chlapi trávia väčšinu času po sklepoch, tak povolali Vierovestu, aby ich presvedčili na inú víru. Těžko by Cyril s Betúdem na Moravě porídili bez pomoci bab. Ty prestali s chlapama sexuálne žiť a tak sa Vierozviesté vymienili za sex, domluvili sa s Veľkomoravanama, že mimo vinné sklepy musá postaviť aj kostely a pro svíčkové baby. No a toto padlo tak, že všetci chlapi sa ponáhľali a každý pro svoju rodinu postavil kostel a archeológové proto ich tak veľké množství vykolčí sa vykopali. Cyril s Betúdem založili aj školu a učili decka a spívať a učili sa aj všetky rôzne deci a to tady spomenu Janek Kubíku, také cigáň ve Veľkej Rýchov povedal, že pro Boha, že tým decka učá ve škole čísť, psát, počítať, násoby, sčítať to berú, ale pro Boha, proč sa ich učá deliť?